Volám sa Milan Čierťažský a som aj váš realitný maklér. Dnes by som vám rád predstavil tento moderný trojizbový mezonet s výhodami rodinného domu. Byt sa nachádza na Nákovnej ulici v Podunajských Biskupiciach a ponúka celkovú úžitkovú plochu 74 m2. Cez zádverie sa vchádza priamo do obývacieho priestoru, ktorý je spojený s kuchyňou a celkovo má tento priestor rozlohu 34 m2. Kuchynská linka spolu s ostrovčekom ponúka dostatok pracovného miesta a ukrýva zabudované všetky moderné spotrebiče, ktoré môžete pri svojom varení potrebovať. Celý tento priestor je zariadený v modernom štýle a farbách. Prízemie ponúka tiež samostatné WC. Na poschodí sú k dispozícii dve obytné miestnosti a kúpeľňa. Väčšia izba má rozlohu 14,5 m2 a okno má orientované na južnú stranu. Kúpeľňa má rozlohu takmer 7 m2, je riešená v podkrovnom priestore a rovnako ako celý byt je zariadená v modernom štýle. Druhá, menšia izba má rozlohu 8,5 m2 a dá sa využiť ako detská alebo hosťovská izba, prípadne ako pracovňa. Z tejto izby je prístup priamo na terasu s výhľadom na celý dvor. Tento mezonet je jedným z troch, ktoré tvoria obytný objekt s vlastným, súkromným dvorom, ktorý je monitorovaný kamerovým systémom. Obyvatelia bytov majú parkovanie vyriešené priamo pod vlastnými oknami a k dispozícii im je tiež altánok nachádzajúci sa na pozemku. Byt je situovaný tak, že do 10 minút chôdze máte k dispozícii všetko, čo môžete pre svoj spokojný život potrebovať. Hľadáte moderné bývanie s dostatkom súkromia a bezproblémovým parkovaním? Potom ma neváhajte kontaktovať pre viac informácií o tejto ponuke. Ďakujem za pozornosť, som Milan Čierťažský, váš realitný maklér.